Dva najväčšie divy sveta nie sú sfinga a pyramidy, ale že kokoti veria vo svoje právo obťažovať ľudí a že sú urázení, keď ich pristihneme pri čine. Výrok svätého Erkuliusa, kresťanského mučeníka, aspoň podľa jeho mienky. Kokoti sú ľudia, ktorí si myslia, že sú zákonom sami o sebe, nový ľudský druh, ktorý je presvedčený, že si môže robiť, čo sa mu zachce. Kokotizmus je chorobná závislosť na hrubom a bezohľadnom zneužívaní nevinných obetí. Je to choroba, ktorá napadá hodnotový systém týchto ľudí a umožňuje im, aby vo svete fungovali bez svedomia, bez schopnosti pociťovať vinu, hanbu či kajúcnosť. Príliš dlho bol kokotizmus chorobou, ktorú sme sa báli len pomenovať. Konečne nastal čas, kedy sa nebojíme nazvať chorobu jej pravým menom a začať jej účinnou liečbou. A keby sa nám nechcelo začať v záujme nás samých, potom musíme začať v záujme budúcej generácie. Dosť bolo kokotov. Náboženstvo ovládané kokotmi. Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa navzájom milovali. Výrok Ježiša v Jánovi 13:34. Keby naftová spoločnosť predávala nekvalitné palivo, ktoré by znečisťovalo naše mestá, poškodilo motory našich aut, nedokázalo zohriať naše domovy, skrachovala by. Klienti, odberatelia by zúrili. Senátori by zahájili vyšetrovanie a žiadali vysoké pokuty. Spravodajské médiá by naftárov vláčila bahnom a politici, ktorí by proti tejto spoločnosti vystupovali, by vyťazili vo voľbách. Keď sa však niečo podobné stane v náboženstve, neozve sa jediný protest a nikto neprejaví záujem ani šeptom. Základnou myšlienkou väčšiny náboženstva je, ako vyplýva z úvodnej citácie, vzájomná láska medzi ľuďmi a láska k Bohu. Lenže vo väčšine populárnych značiek je základný produkt pančovaný množstvom nekvalitného benzínu. Nenávistnými a nebezpečnými myšlienkami, ktoré znečisťujú vedomie celej ľudskej spoločnosti. Poškodzujú naše sebevedomie, naplňujú nás hanbou, pocitmi viny a navzájom nás rozdeľujú. Špatné náboženstvo nás dokonca ani nehreje, ináč povedané, nedokáže nás utíšiť utrpení. Ako je teda možné, že z pohľadu dobrí ľudia sa nedočkavo stávajú do front, aby sa nechali urážať, ponižovať, zahambovať a zosmiešňovať zlým náboženstvom? A prečo sa nenájde niekto, kto by sa ich snažil varovať pred nebezpečenstvom, ktoré im hrozí? Dôvod je jednoduchý. Náboženstvo, podobne ako vláda, bolo ovládnuté kokotmi. K tomuto bolestnému záveru dochádzam vo svojej hlbokej úcte a láske k Bohu. Boh nikdy nebol, nie je a nikdy nebude súčasťou tohto náboženstva. Náboženskí horlivci, ktorí o sebe tvrdia, že zastupujú jeho božskú milosť, sa v ich učeniach a násilnostiach menia v nebezpečnú smrť. Podľa čoho poznáme, že pravda o Bohu bola vytlačená mŕtvým náboženstvom? Príznakov kokotizmu je mnoho. Keď niektoré náboženstvo spustí obrovský krík okolo kontroly pôrodnosti, je jasné, že má omnoho väčší záujem o svoje postavenie na tejto zemi než o druhý svet, večný život v nebi. Čo si máme myslieť o sile a sláve našich náboženských tradícií, keď sa cirkve chystajú prepisovať svoje posvätné knihy, o ktorých zároveň tvrdia, že obsahujú Božie slovo, a to len preto, aby originálne texty neurážali pokrivené mozočky úzkej spoločnosti. Je náboženstvo, ktoré o sebe tvrdí, že je vyvolené, ale nikdy si nepoloží otázku vyvolené k čomu? Dostatočne pokorné, aby svoje ovečky mohlo duchovne viesť? Problém je v tom, že kokotské prejavy náboženských fanatikov v nás nevyhnuteľne vymazávajú naše predstavy o Bohu.
Boh nikdy nemal takú zlú povesť ako dnes v tejto modernej dobe. Moderné náboženstvo nielenže ochudzuje ľudský život o všetok humor, ale naviac zväčšuje naše trápenie a preto musíme s tým skoncovať. Úlohou náboženstva bolo pomáhať svojim bratom a sestrám rozoznať vlkov od oviec. Dnes ale nastala situácia, keď vlci zistili, že sa im o mnoho lepšie vypláca zaskakovať za pastierov. Stručne povedané, kokoti zvíťazili a náboženstvo skokotnelo. Kostoly, chrámy a mešity vykopli Boha na ulicu a otvorili svoje brány vydieračom a peňazomešcom. Prekvapujúce množstvo mužov zahájilo nové kariéry ako evanjelickí, šťastne ženatí pastori, ako otvorené cirkve, ktoré naďalej bohatnú na ľudskom strachu a nevedomosti. Aké poučenie z toho vyplýva o súčasnej úrovni náboženského života? Sú snáď cirkve ešte nemravnejšie než vláda? Ku komu alebo k čomu sa vlastne náboženskí fanatici modlia? V ktorých vreckách končia všetky peniaze zasielané na účty kazateľov, televíznych evanjelistov? Aké pozitívne dobro zo všetkých týchto darov zišlo? Cirkve už dávno nie sú sebestačnými organizáciami ľudí zo susedstva, ktoré sa spoločne schádzajú pri modlitbe. Stal sa z nich obrovský biznis, čo z nich urobil vytúžený cieľ pre inváziu megakokotov. Tento biznis im ponúka dokonalé postavenie, vďaka ktorému môže svoje stádo oberať pekne vznútra. Bez konkurencie a s pomocou neverejných informácií. Finančné straty nás však nemusia trápiť. Horšie je, že sa strátilo a stráca naše chápanie Boha. Kokoti, ktorí dnes vládnu v cirkvách, zmenili i definíciu Svätej Trojice. Boh Otec sa stal božským kmotrom, ktorý riadi Izrael, Vatikán, Sicíliu a niekoľko na kríži postavených pútnických miest. Mimo oblasti, ktorým vládne diabol. Duch Svätý sa stal zduchovnelým ekvivalentom FBI a CIA a rovnako ako oni nachádza zlo kamkoľvek dovidí. A znovu zrodený Boží syn pripomína chorého, podomového cestiáka, ktorý ľuďom vnucuje vypredajové príbehy o obetovaní a viere. Spôsobené škody sú katastrofálne. V lekárskych ordináciách tieto náboženské trosky zaberajú celé ordinačné hodiny. Domnievajú sa, že padli za obeť rozvráteným rodinám, ale čím hlbšie sa dostávajú do vlastných príbehov, tým zisťujú, že ich problémy spôsobilo fanatické náboženstvo založené na kokotizme. Ľudská povaha sama o sebe nie je tak zlá, ale týchto nešťastníkov musel niekto prinútiť, aby zabudli na zdravý rozum. Opustili Boha a nechali sa preniknúť pocitmi viny, sebanenávisťou a poverami. Je za týmto jediným smerom to, že stvoril náš Boh zlo v človeku, alebo si zlí ľudia vymysleli zlomyselné príbehy o svojom Bohu? Čo vás vaše náboženstvo naučilo? Chovať sa ako kokot? Trápiť sa pocitom viny, pretože ste kokot? A teraz ťa prosím, nie ako som ti písal nové prikázanie, ale to, ktoré sme mali od začiatku. Milujme sa navzájom.